Ahojte, vitajte pri novom vlogu. Tentokrát budem natáčať majstrovstvá Slovenska, ktoré budú zajtra v Šuranoch. A keďže je piatok a mňa čaká veľa vecí, čo by som chcela stihnúť, tak idem sa dať do múdiku a budem vám priebežne natáčať, čo robím. Každopádne chystám sa na self-care. Idem si spraviť peeling, pretože pred nástrekom je peeling dôležitý, aby ten nástrek dobre držal. Potom si idem dať dokopy svoje vlasy, aby nevyzerali ako seno, aby sa leskli s touto maskou. A v neposlednom rade si dám toto serum na tvár a budem dúfať, že mi do rána zmizne tento ďoďo. A tak. Ešte vám musím ukázať, že som si objednala zo Shaneu. Je to tento luxusný fukar, aka ventilátor, aby som sa nemusela po nástreku sušiť nad jedným sušičom s dvoma ďalšími babami. Ale takto pekne zeme. Má 3 stupne fúkania. A je to mega. Akože to budem používať aj v lete v office, keď bude vonku 500 stupňov. Ja si to takto položím a budem sa ovievať chladným letným vánkom. Mám za sebou aktuálne self-care, beauty-care, skin-care, body-care, hair-care, všetky care. Ryža je už tiež navarená a dnešný deň zďaleka nekončí, takže sa idem vrhnúť na ďalšie povinnosti. No a takto vyzerá môj dnešný obed, ktorý obsahuje ryžu, zero sirup, ovocný a mak. Ideme do Billy na nákup a potom ideme ešte na krátku návštevu a ja ešte nie som pobalená a veľa vecí som nespravila, tak som zvedavá, kedy dnes pôjdem spať. Každopádne... Nepôjdeš dneska spať, dneska budeš celú noc cvičiť posing. Nakúpené. Kúpila som si minečku a sladkosti po súťaži. Samo si kúpil perníček. Perník, ale z Dubravky. Taký fajný. Žltý od spodu. Je 9 hodín. Teraz ideme domov a ja sa ešte musím pobaliť. Okúpať a neviem čo všetko. Som zvedavá, kedy pôjdem dneska spať. Som hore, pretože musím všetko stihnúť. Čo je ale dôležité, je, že som sa vyspala. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo to robíte? Ja sa pripravujem na súťaž. Mohli by ste ma nechať, prosím vás, o samote? Som ready steady, hocikedy a o chvíľu môžeme vyraziť na cesty, necesty. Pán šofér? Prosím vás? Vy, čo to sledujete? Aké mám oči? Aké farby mám oči? Brontohraškové. Sú také alebo také? Pýtam sa vás. Ďakujem, anketa. Píšte dole v komentoch. Dorazili sme do Šuran. Boli sme v Bile ešte kúpiť nejaké suplementy. A ideme na halu. Na intro. A teraz mi ide napadá, žiadna intro. Chce si dať najprv trošku sladkosti si dám a nám také intro, že hop. Ja si dám rýžu. Pýtajte sa ma otázky, budem odpovedať. Viem odpovedať ako politik nemenovaný. Poprosím ďalšiu otázku. Čo hovoríte na počasie? Zase.
Zase, akože, pani rektorka, si robíte srandu? Poprosím ďalšiu otázku. Ďakujem pekne, dovidenia. Ide Maja na nástrek za chvíľu, nebojte sa. Za chvíľu som Máta na podiu. Tiež poviem bikini fitness do 166 cm s dievčatami. Len tak smudí. Os. V Šuranoch a na podiu vyšla 16-20 možno, iba chvíľu sme si potrebovali. Nenaťahovali to vôbec na podiu. Takže... Pekne to mali zorganizované, musím povedať. Áno, takže sa ideme najesť a domov a ja idem konečne žiť svoj život a o rok sa